Dnes je taká veľká horúčava, že je to ťažké vydržať. Túžime po daždi, ale neprší. Už niekoľko dní je nebo zamračené, ale stále neprší. Keď som pozrela na rastliny, túžiace po daždi, bolo mi ich ľúto a predsavzala som si, že sa budem modliť tú korunku tak dlho, kým Boh nezošle dážď. K večeru sa nebo pokrylo mrakmi a na zem padal hustý dážď. Tú modlitbu som sa modlila nepretržite 3 hodiny. Pán mi dal poznať, že touto modlitbou možno vyprosiť všetko. Boh je láska, dobrotivosť a milosrdenstvo. Moje srdce je preplnené zľutovaním a milosrdenstvom voči všetkým. Nevkladajú nádej do môjho milosrdenstva najväčší hriešnici. Oni majú prednostné právo na dôveru v priepasť môjho milosrdenstva. Dcéra moja, píš o mojom milosrdenstve utrápeným dušiam. Duše, ktoré sa odvolávajú na moje milosrdenstvo, mi spôsobujú radosť. Takým dušiam dávam viac milostí, než si želajú. Nemôžem trestať, hoci by bol niekto aj najväčším hriešnikom, ak sa odvoláva na moje zľutovanie, ale ospravedlňujem ho vo svojom nepochopiteľnom a nevyspytateľnom milosrdenstve. Mária, Matka celého ľudstva, ďakujeme Ti, že nás svojimi rukami vedieš po správnej ceste. Spolu s Tebou sa modlíme za utrapené duše, aby sa otvorili životu milosti a dôvernej jednoty s Bohom. Prežiar ich duše svojim nepoškvrneným svetlom a daj nech prinesú do temného zúfalstva Tvojich úbohých detí hojivý balzam povzbudenia a nádeje, lásky a milosrdenstva. Prikryť celý svet nepoškvrneným plášťom svojho panenského materstva. Ježišu, náš Spasiteľ a Vykupiteľ, zvelebujeme Tvoje nepochopiteľné a nevyspytateľné milosrdenstvo. Príjmi naše obety a pokánie za najväčších hriešnikov. Dobrotivý Bože, vrúcne prosíme, daj, aby dosiahli spásu Ježišovou božskou a milosrdnou láskou. Prežiar hustú tmu ich dní svetlom viery a daj, nech sa otvoria nové jary života a krásy. Vstup ako víťaz do prázdnoty mnohých srdc a naplň ich láskou a dôverou. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom aj s dušami v očistci, nech dôverujeme v moc modlitby korunky Božieho milosrdenstva.